Toto je herec Danny Dyer. V britskom filme o futbalovom násilí hral nebezpečného bitkára. Futbal miluje, so skutočnými výtržníkmi však nemá nič spoločné. Svojim presvedčivým hereckým výkonom si získali ich uznanie, no tiež exkluzívny prístup do ich temného a nebezpečného života. Danny sa vybral do sveta, aby sa osobne pozrel na extrémy futbalového násilia. Ocitne sa priamo uprostred akcie. Priblíži nám futbalové frontové línie, kde nie je núdza o nepokoje, slzný plyn a ani streľbu. Preboha! Čaká ho dosť náročný výlet. Futbaloví výtržníci. Tentoraz sa Danny vybral do Poľska, ktoré je domovom obávaných futbalových chuligánov. Ak sa raz pustíme do boja, myslíme to vážne. Všade. Keď zbadáš protivníka, všetko ostatné ide bokom. Stovka gangov a tisícky výtržníkov medzi sebou bojujú po celej krajine. Poľsko je kotlom futbalového násilia. Popri poľskej futbalovej lige majú vlastnú ligu aj výtržníci. V nej ide o toho najtvrdšieho a najbrutálnejšieho. Spomeňte si, ako vyzerala Británia v 80. rokoch, ktoré boli zlatým vekom chuligánov. Presne tak vyzerá dnes Poľsko. Vezmem vás priamo na frontovú líniu. Danny sa osobne zoznámi s poľskými bitkármi a vstúpi do ich agresívneho sveta. Na tajných miestach sa stretne s maskovanými chlapmi. Dostane sa aj na najtvrdšie poľské derby. Zažije peklo a výtržnosti. Zistí, čo môže tento problém s výtržníkmi znamenať pre majstrovstvá Európy v roku 2012, kde bude Poľsko jednou z usporiadateľských krajín. Musím sa priznať, že sa tak trochu obávam ľudí, s ktorými sa mám stretnúť. Umožnia mi vstúpiť do svojho sveta, alebo mi nevyberaným spôsobom povedia, kam mám zmiznúť. Mohol by mi niekto vysvetliť, prečo som súhlasil s účasťou v tejto relácii? Teraz si musím nájsť nejaký malý bar a trochu si vypiť. Ako sa po poľsky povie dať si na guráž? Poľsko zachvátilo futbalové násilie. Danny sa snaží zistiť, prečo je tomu tak. Preto navštíví Gdaňsk, Krakov a Varšavu. Svoje putovanie začne v Gdaňsku, ktoré má v srdci Poliakov zvláštne miesto. V 80. rokoch 20. storočia v uliciach mesta vypukla séria násilností, pričom v prvých radoch stáli práve fanúšikovia futbalového klubu Lechia Gdaňsk. Nešlo však o výtržníctvo. Títo ľudia sledovali politické ciele. Na svete nenájdete veľa krajín, kde bojový duch futbalových fanúšikov pomohol zmeniť chod dejín. Presne to sa však stalo v Poľsku. Fanúšikovia klubu Lechia Gdaňsk sa stali pešiakmi Solidarity, politickej skupiny za poľskú nezávislosť a pomohli zvrhnúť komunistickú vládu. Až do roku 1989 bolo Poľsko komunistickou krajinou. Priaznivci futbalového klubu Lechia podporovali Solidaritu, podzemné hnutie odporu, ktoré zvrhlo komunistický režim. Fanúšikovia bojovali za poľský ľud. Postavili sa tvárou v tvár svojmu protivníkovi, komunistickým milíciám. Medzi nami vznikla akási priepasť. Celá spoločnosť bola rozdelená, najmä futbaloví fanúšikovia a komunistické úrady, ktorí voči sebe stáli ako dve armády. Po zápasoch na nás tí banditi z milície už čakali. Stačilo, aby ste mali na krku šál. Už vás zmlátili a nemohli ste sa vrátiť domov. Fanúšikov síce zatýkali a bili, nepodarilo sa ich však zlomiť. Štadión klubu Lechia bol jedným z mála miest, kde obyvatelia mesta mohli protestovať bez toho, aby sa museli obávať pomsty milicionárov.
Samozrejme aj fanúšikov, podobne ako všetky ostatné organizované skupiny, dali komunistické orgány sledovať. Neznášali akékoľvek zoskupovanie, pretože každá skupina znamenala potenciálne nebezpečenstvo. Po zápasoch tisícky divákov pochodovali ulicami a skandovali protikomunistické heslá. Milicionári sa ich obrovského počtu báli. Na stromy miesto listov obesíme komunistov. Ten štadión bol pre nás dôležitým kultovým, magickým miestom. Po tom, čo sa Solidarita dostala k moci, sa títo fanúšikovia stali miestnymi legendami. Pád komunizmu však neznamenal koniec násilností. Nová situácia zo sebou priniesla nové problémy. Troje volieb a voľný trh sa podpísali pod rastúcu infláciu a nízky životný štandard. Časť populácie nie je spokojná so svojím spoločenským postavením. Nie je to ich chyba. Jednoducho nie sú zvyknutí na novú životnú realitu, voľný trh a na otvorenosť národnej politiky. Nie sú na to pripravení a z toho vyplýva ich frustrácia. Nebyli przygotowani do tego i stąd się biorą frustracje. A tak v 90. rokoch už poľskí fanúšikovia nebojovali za ľudí. Bili sa medzi sebou. S príchodom demokracie padli niektoré bariéry. Vďaka tomu začali vznikať hnutia chuligánov. I ten ruch chuligański zaczął się rozwijać. Po páde komunistického systému bolo jednoduchšie rozpútať čarvátky. V prvom rade za to mohla nepripravenosť štadiónov. Mohlo sa totiž stať, že dva znepriateľené tábory sedeli vedľa seba. Na štadiónoch sa odohralo mnoho bitiek, pretože nejestvovali žiadne mreže ani oddelené sektory. Výtržníci tak nemali problém pustiť sa do seba. Nie mieli problemu, żeby došlo do bezpośredniego starcia. Denny sa dopočul, že k najznámejším bitkárom v celom Poľsku patria fanúšikovia v Krakove a tak sa vybral za nimi. Krakovia, to znie dosť darebácky však. Ja sám síce pochádzam z West Hamu, no i tak mi to znie dosť nebezpečne. Futbaloví výtržníci. Denny je v Poľsku, odkiaľ pochádzajú jedni z najnebezpečnejších chuligánov na svete. Výtržníctvo tu predstavuje problém už od pádu komunizmu. Krakovské derby patrí k tým najtvrdším. Wisla Krakov proti Krakovii, alebo ako hovoria tu, Svätá vojna. Krakov bol v minulosti hlavným mestom Poľska. V súčasnosti priťahuje čoraz viac turistov. Pripúšťam, že Krakov je celkom pekné mestečko. Je tu fajn. Má však aj svoju temnejšiu stránku, ktorú si na prvý pohľad nevšimnete. V Krakove sídlia dva futbalové tímy, Wisla a Krakovia. Ich skalní patria k tým najnebezpečnejším v celej krajine. Navzájom súperia 24 hodín denne. Jedni sa volajú žraloci z Wisly a tí z Krakovie sa zase nazývajú Anti-Wisla. Ich vzájomná nenávisť je mocná. Fanúšikovia Krakovie ju dokonca vyjadrili aj v názve svojho fanklubu. Súboje medzi nimi môžu vypuknúť kdekoľvek. Navyše, zatiaľ čo chuligáni v ostatných častiach krajiny zbrane nepoužívajú, Krakov medzi sebou nazývajú mesto nožov. Áno, je pravda, že Krakov nazývajú mestom nožov. To preto, že prívrženci Krakovie a Wisly sú jedinými, ktorí nerešpektujú nepísané dohody o nepoužívaní zbraní. To znamená, že sa nezriekli nožov, sekier, sekáčov a dokonca ani strelných zbraní. Że ktoś wymachywał bronią palną. Zbrane sú súčasťou každodenného života výtržníkov. Hlavný boj sa vedie na a okolo sídlisk.
Kolaps komunizmu zo sebou priniesol úpadok ekonomiky a zvýšenie počtu nezamestnaných, najmä v radoch mladých. To vytvára živnú pôdu pre vznik skupín chuligánov. Tieto budovy miestni volajú bloky. Môže sa stať, že jeden obývajú prívrženci Krakovie, zatiaľ čo susední fanúšikovia Wisly. To znamená, že násilie môže prepuknúť kedykoľvek a kdekoľvek. Krakovské derby má už 100 rokov, čo z neho robí najstaršie derby v Poľsku. Týmy sídlia len 500 metrov od seba, pričom ich delí len tento park. Wisla, Krakovia. Ústavične sa napádajú, čo poriadne vyhrocuje situáciu v meste. Krakovská kultúra nožov viedla ku krvi prelievaniu a smrtiam. V roku 1998 počas zápasu poháru UEFA medzi Wislou a Parmou hodil fanúšik Wisly do talianskeho hráča Dina Bádža nôž. Bádžo utrpel zranenie hlavy, ktoré si vyžiadalo 5 stehov. Počas 18 mesiacov pred týmto derby prišlo pri bitkách o život 8 fanúšikov. Jedným z nich bol aj 21-ročný privrženec Wisly, ktorého dobodali po minuloročnom derby. Denny teda prišiel do mesta, kde zúri občianska vojna. Čo sa týka výčinov chuligánov, patrí krakovské derby na špicu. Prvý bitkár, s ktorým sa Denny stretne, je prívržencom Krakovie, teda klubu Antivisla. Nazvali sa tak kvôli nenávisti voči svojim susedom. Ako by pre nich ostatní chuligáni ani nejestvovali. Tica je jedným z vodcov. Toto postavenie určite nezískal pre svoje modré oči. Poďme na štadión. Rozhovory obyčajne neposkytuje. Denny preto dúfa, že získa právo exkluzívneho vstupu. Ešte deň pred zápasom to však vyzeralo, že sa fanúšikovia Krakovie do hľadiska nedostanú. Pred niekoľkými týždňami sa totiž pobili s policajtmi, preto im Poľská futbalová asociácia zakázala vstup na štadión. Napokon však bol zákaz zrušený. Zápas tak budú sledovať prívrženci oboch klubov. Títo chlapíci sa majú pred médiami na pozore, preto nebude ľahké sa k ním dostať. Teraz by som vám rád vysvetlil, ako to funguje. Ako prvý sem prišli ľudia z nášho štábu a nadviazali kontakt s členmi skupiny. Musíme pritom rešpektovať ich pravidlá. Ide o veľmi nebezpečných ľudí. Musíme ich brať vážne. Sme pre nich neznámi. Nemajú istotu, že nie sme práskači. Povedali nám, že sa s nimi máme stretnúť na tejto benzínovej stanici. Potom ma vezmú do nejakého tunela. Tam mi povedia o svojej organizácii a o svojej vášni. Musím priznať, že sa trochu obávam. Teraz mi neostáva nič iné, len čakať. Musím sa pridržiavať ich pokynov. Nerád by som ich nahneval. Možno máme šťastie, myslím, že sú tu. Radšej nebudem príliš vyskakovať, neviem, ako na mňa budú reagovať. Ideme za nimi smerom k nejakému tunelu. Som veľmi rád, že je tu so mnou 20 ochrankárov. To len žartujem. Základom je pokojná myseľ, dôvera a rešpekt. A sme tu. Poďme na to. Here we go. Let's have it. Klub Antivisla sa často stával terčom polície, preto jeho členovia radšej pôsobia v utajení. Tica spolu s ďalšími členmi gangu čakali na Dennyho. Jeden z nich mal zhodou okolností na hlave čiapku Dennyho tímu, West Hamu. Je to West Ham?
Čiapka s logom West Ham. Pohľad na odznak Dannyho klubu pomohol uvoľniť napätie. Najprv by som sa vás chcel spýtať na jednu vec. Prečo tunel? Prečo tento podjazd? Musím priznať, že je to dosť zastrašujúce. Vieš, je to naše super miesto. Prichádzame sem vo veľkých skupinách, aby sme to tu v noci roztočili. Je to opustené miesto.